Takže čauky, ja som Arian.Minecraft a toto je môj podcast Záhada temného lesa z Minecraftu. Pohľadme sa, usadte a poďme na to. Záhada temného lesa. Časť 3. S mapou v kocke som sa rozhodla vydať na cestu. Ukazovala mi smer na juh, do oblasti, ktorú som nikdy predtým nevidela. Bola som zvedavá, čo tam nájdem. Pripravila som si zásoby, opravila zbroj a vyrazila som. Cesta bola dlhá a náročná. Musela som prejsť cez husté lesy, prebrodiť rieky a prekonať vysoké hory. Počas cesty som stretla rôzne tvory, niektoré priateľské, iné nepriateľské. Vďaka mape som sa však vedela orientovať a vyhýbať sa nebezpečným oblastiam. Po niekoľkých dňoch cesty som dorazila do cieľa. Predo mnou sa rozprestierala obrovská opustená štruktúra. Vyzerala ako starobylý chrám, postavený z tmavého, lesklého kameňa, rovnakého ako bol chrám s kockou. Bola som ohromená jeho veľkosťou a majestátnosťou. Na stenách boli vyrité záhadné symboly, rovnaké ako tie, ktoré som videla v prvom chráme. Vedela som, že toto miesto je dôležité. Opatrne som vstúpila do chrámu. Vo vnútri bolo ticho a chladno. Vstup bol nasiaknutý prachom a vôňou staroby. Prechádzala som chodbami a miestnosťami, skúmajúc každý detail. Našla som staré truhlice, plné prachu a rozpadajúcich sa predmetov. Nič cenné, len pozostatky dávnej civilizácie, ale potom som našla niečo zaujímavé. V jednej z miestností stála malá kamenná kocka. Bola menšia ako tá, ktorú som našla v prvom chráme, ale vyzerala rovnako. Z jej trhým vyžarovalo slabé modré svetlo. Keď som sa jej dotkla, pocítila som jemné brnenie. V hlave sa mi objavili obrazy. Videla som scény z minulosti. Videla som ľudí, ktorí stavali tento chrám, ich životy, ich rituály. Videla som, ako kocka mení ich svet, dáva im silu, ale zároveň ich aj ničí. Pochopila som. Tieto kocky nie sú len objekty, sú to akési artefakty, ktoré majú obrovskú moc. A táto moc môže byť použitá na dobro, ale aj na zlo. A ja som bola teraz súčasťou toho všetkého. Bola som vyvolená, aby som odhalila tajomstvá týchto kociek a rozhodla, ako s nimi naložiť. Rozhodla som sa, že budem pokračovať v ceste. Mapa z prvej kocky mi ukazovala ďalšie miesta, kde sa nachádzajú podobné chrámy a kocky. Vedela som, že to bude nebezpečné, ale vedela som aj to, že musím zistiť viac. Musím zistiť, kto postavil tieto chrámy, prečo a čo sa stalo s ich civilizáciou. A hlavne musím zistiť, ako môžem použiť moc týchto kociek na to, aby som ochránila svoj svet. Vyšla som z chrámu a pozrela na obzor. Slnko zapadalo a obloha bola plná farieb. Bol to krásny pohľad, ale vedela som, že ma čaká dlhá a náročná cesta. Ale bola som pripravená. Mala som mapu, mala som odhodlanie a mala som cieľ. A to bolo všetko, čo som práve potrebovala. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, zanechajte tu like a odber. Ak na tomto videjku dáme 8 lajkov, no tak natočím part 4 a to je všetko. Tak čauky.